22.10.2025. Stav vývoja plodov, zostatok z úrody Chainomeles veľkoplody, jumbo plody, sadenica vysadená 2024. Plody dozrievali od septembra, bolo ich asi 150 a toto je zostatok. Ide o krikovitú formu, zasadenú priamo do zeme a plody sa nám začínajú vyfarbovať už do žlto-oranžovej. Veľkostne sú zatiaľ ako azijské hrušky, veľké, ale keď sa rozplodí, tak budú vážiť až 500 gramov, niekedy aj viac.